potom jsme rozmáčili aj na cestě rozbité sklo, buďte naozaj opatrní. Okrem toho tu mám aj dve obmedzenia pre opravu železničného, pri ceste je uzatvorená cesta 76. Pohode. To je ten hlavný ťah pri Tomáčoch, obchádzka je vedená cez Kozárovce, Nemčinami a Malé Kozmálovce a veľké pozor aj pre Bratislavu. Dnes od 7. hodiny, teda práve teraz, čo máš nové inge? Zrazali testári na Vajnorskej za križovatku s Rožňavskou v smere do mesta opravovať v pravom pruhu povrch vozovky. Určite... Tak teda čo? Ako vidíte, teraz tu mám policajné riadky, ktorá si zastavujú v obsmeroch, v Banskej Nitry, Čičká Chalková, pred 4. hodiny,